Vítajte pri dnešnom hĺbkovom ponore. Áno, zdravím. Dnes máme zaujímavú tému. Veru áno, predstavte si, vaša reštaurácia, hotel, proste podnik v Horeca. Môže byť plnší. Presne, a len vďaka akože pár kliknutiam. Dnes sa pozrieme na Facebook reklamy práve pre tento sektor. Hotely, reštaurácie, cateringy. Áno, máme tu pred sebou celkom obsiahly sprievodca, plný stratégií, tipov a naša misia dnes, vydolovať z tohoto najlepšie, tie najcennejšie rady, ako premeniť online kliky Na reálnych hostí a hlavne na tržby. To je dôležité. Presne tak. A Facebook je na toto, musím povedať, fascinujúci nástroj, lebo nejde len o to, že oslovíte masu ľudí. Nie. Ale o tú presnosť. Viete, to cielenie je tam naozaj chirurgické. Chirurgické, ako to myslíte? Viete zacieliť na ľudí podľa toho, kde bývajú, čo ich zaujíma, dokonca aj či plánujú nejakú oslavu, výročie. Fakt, aj takéto veci. Áno, a čo mnohých možno prekvapí? Čo také? Nemusí to stať Myland. Fakt nie. Aj s malým rozpočtom sa dajú robiť, povedzme, pekné výsledky. Ak viete, ako na to. Áno, tu je kľúčové kvalifikovaný zásah. Toto slovo sa mi páči. Presne. Nechceme len hocikoho, ale ľudí, ktorí, viete, majú reálny záujem prísť a minúť. Takže na reklamu sa treba pozerať skôr ako na, dátové laboratórium. Pekné prirovnanie. Neustále testovať, optimalizovať pre lepší príjem. Áno. Ale moment, počkať, trošku preskakujeme. Ešte kým vôbec minieme prvý cent. Áno. Čo musí byť absolútne v poriadku? Tie základy. Dobrá pripomienka. Lebo tie sa často podceňujú. Naozaj. Takže. Musí fungovať tá vaša, povedzme, digitálna vizitka. Čiže web. Web, ktorý sa dobre zobrazí na mobile, to je dnes základ a ideálne, ak umožňuje online rezerváciu alebo objednávku. Jasné. A čo ďalej? Aktuálny Google Business profil. To je skoro samozrejmosť. A sociálne siete, kde to žije, kde komunikujete v štýle značky. Bez tohto je to asi zbytočné, že? Je to ako liať vodu do deravého vedra. Fakt. Reklama ľudí privedie, ale ak nemajú kam poriadne prísť. Chápem. A tá technická stránka, ten Metapixel, kedysi Facebook Pixel, prečo je taký kritický? Pixel. Bez neho vlastne liatate na slepo. Naozaj? Áno. Je to kúsok kódu, ktorý dáte na web. A on sleduje, čo tam ľudia robia. Kto si pozrel menu, kto začal rezerváciu, ale nedokončil ju. Aha. Vďaka týmto dátam potom môžete robiť retargeting. Znova osloviť tých váhajúcich. Možno so špeciálnou ponukou. To znie dobre. A ešte lepšie, umožňuje merať, či ľudia, čo videli reklamu, naozaj prišli a nakúpili. Dokonca aj offline. Počkať, ako offline? Sú na to mechanizmy. Pre reštaurácie je toto doslova zlato, takže ignorovať Pixel to je fakt pálenie peniazy. Dobre. Takže základy máme, Pixel máme. Poďme na stratégiu. Nestačí asi len tak spustiť reklamu, však? Určite nie, treba si zvoliť správny cieľ kampane, Facebook sa vás na to priamo opýta. Čo napríklad? Chcete povedomie o značke, alebo návštevnosť webu. Alebo chcete priamo konverzie, teda rezervácie, objednávky. A podľa toho on optimalizuje. Presne tak, podľa cieľa ukazuje reklamu tým správnym ľuďom. Často sa odporúča taký funnel prístup, lievik. Lievik. Akože začať širšie? Áno, začnete širšie, oslovíte nových ľudí, to je povedomie, a potom tých, čo prejavili záujem, akože zohrievate ďalšími reklamami. Ktoré už smerujú ku konkrétnej akcii, k tej konverzii. Presne. To je ten retargeting, o ktorom sme hovorili. Super. A tu sa vracame k tej sile cielenia. Spomínali ste lokalitu, demografiu. Áno, napríklad rádius okolo podniku. Aké sú ďalšie zaujímavé možnosti, ktoré tie zdroje spomínajú? Napríklad cielenie na ľudí so záujmom o fast casual restaurants, alebo tí, čo majú čoskoro výročie. Výročie? To je šikovné. Veru. Ale tá skutočná mágia, tá prichádza pri vlastných publikách, teda custom audiences, a podobných publikách lookalike audiences. Čo to znamená? Viete nahrať zoznam e-mailov vašich verných zákazníkov a cieliť reklamu priamo na nich. Špeciálne ponuky napríklad. To je dobre na lojalitu. Áno. Alebo vytvoríte publikum z návštevníkov vášho webu. A potom poviete Facebooku, nájdi mi ľudí, ktorí sa čo najviac podobajú na mojich najlepších zákazníkov. A on ich nájde? Snaží sa. A tieto lookalike publiká majú často naozaj skvelé výsledky. Vysoký konverzný potenciál. A pre hotely tam bola ešte nejaká špecialita? Dynamic Ads. Dynamic Ads for Travel. DAT. Áno.
To znie komplikovane. Je to sofistikovanejšie, ale veľmi účinné. Automaticky to ukazuje ľuďom reklamy konkrétnych izieb alebo pobytov. O ktoré prejavili záujem. Presne. Aj s aktuálnymi cenami, dostupnosťou, na základe ich plánovaných dátumov cesty. Je to hyperpersonalizácia v praxi. Wow. Dobre, poďme ku kreatíve. Čo musí tá reklama mať, aby zaujala? V tom nekonečnom prúde obsahu. Vizuál. Vizuál je král. Jednoznačne. Fotky jedla? Áno, ale dobré fotky, pri ktorých sa človeku až slinky zbiehajú. Alebo krátke videá, atmosféra podniku, krása izby. Musia byť profi. Profesionálne, ale zároveň autentické. A skúšať v rôzne formáty. Obrázky, videá, aj bez zvuku, lebo veľa ľudí tak pozerá. A tie karusely? Karusely sú super na ukázanie viacerých jedál alebo ponúk. A samozrejme, stories a reels, tie majú obrovský dosah. Sú také autentickejšie. A texty k tomu. Štručne, jasne, zamerané na benefit pre zákazníka. A hlavne silná výzva k akcii. CTA. Čiže? Rezervujte stôl, pozrite si menu, objednajte online. Jasné a priame. Niekedy pomôže pridať pocit naliehavosti. Akože ponuka platí len tento týždeň. Napríklad. To môže nakopnúť konverzie. Logicky sa dostávame k peniazom. Rozpočet. Koľko? A ako to riadiť? No, začať sa dá aj s málom. Naozaj. Napríklad 10-20 eur denne. To nie je až tak veľa. Nie. Ale dôležité je nechať tú kampaň bežať aspoň 5 až 7 dní. Aby algoritmus nazbieral dáta. Aby sa naučil. Presne. Potom treba sledovať výsledky a dynamicky presúvať rozpočet. Tam, kde to funguje najlepšie. A čo sledovať? Aké metriky? Jasné. Cena za klik CPC, miera prekliku CTR, ale najdôležitejšia pre biznis je ROAS. ROAS? Return on Ad Spend. Návratnosť investícií do reklamy. Čiže koľko eur tržieb mi prinesie každé euro investované do reklamy? Presne tak. Ak je ROAS 5, znamená to, že 1 euro v reklame prinieslo 5 eur tržieb. To je už pekné číslo. To rozhodne. A spomínali sme to testovanie. Stále dookola. Neustále. Toto nie je systém nastav a zabudni. Vôbec nie. Takže AB testovanie. Áno, rôzne obrázky, texty, publiká, to je základ úspechu. A špeciálne pre horeča propagujte sezónne menu, akcie, udalosti. A tá lojalita? Vrátiť sa k existujúcim zákazníkom. Určite. Cielenie na existujúcich zákazníkov cez tie vlastné publiká je extrémne efektívne. Veď sa hovorí, že 80% príjmov od 20% zákazníkov. presne tak. Starý známy Paretov princíp, ale často platí. Dobre, skúsme to teda zhrnúť. Cesta k úspechu s Facebook reklamami v hore sa vedie cez čo? Cez stratégiu, jednoznačne, potom dáta, presné cielenie. Pútavý obsah. Áno, a neúnavná optimalizácia. Stále sa učiť a zlepšovať. A cieľom nie sú len nejaké pekné čísla v reporte, však? Vôbec nie. Cieľom sú reálne obsadené stoly a postele. Reálne tržby. Je to vlastne nástroj pre rast, ktorý je riadený dátami. Presne tak. A možno na záver jedna taká myšlienka. Sem s ňou. Ak tie dynamické reklamy pre hotely dokážu takto hyperpersonalizovať ponuky podľa cestovateľských zámerov, aké ďalšie kreatívne spôsoby personalizácie by sa dali vymyslieť pre reštaurácie alebo pre catering? Zaujímavá otázka. Aké iné digitálne stopy alebo signály by mohli spustiť tú správnu ponuku pre správneho človeka v správny čas a možno ešte predtým, než vôbec začne aktívne hľadať, kam ísť jesť? To je dobrá téma na premýšľanie. Ďakujeme za tento ponor. A ja ďakujem, bolo to fajn.